Milo, to sa mi veľmi páčilo. Aký vysoký je ocino? 1002 rokov má. 1002 rokov, aký je vysoký? Taký tučný a takú dvojličiska. Také ličiska má ocino? No a idú prasknúť do lesmíru. A aké jedlo má ocino najradšej? Šunku. Šunku? A ešte čo? Už nič. Ocko je len taký šunkový. Ocko len taký šunkový? No. A mamina je mesová. Mamina je mesová? A ty si aký? No ja som kašový. Ľubím stále len kašu a med. A ocino doma aj nadáva? No. A ako nadáva ocino? Neviem. Nevieš? Nepamätám sa. A na koho ocino nadáva? Na mňa aj na maminu. A ocino niekedy doma aj pomáha? Upratuje? Nepomáha. Nepomáha? Kto k vám chodí na návštevu? Len ocino niekedy. Aj sám chodí do krčmy? No. A čo tam robí? Hrá sa tam. A s čím sa tam hrá? Salčičkami. A ocino má rád pivko? Alebo vínko? Pivo a víno a koniak. Áno? No. A to všetko naraz pije? No? Áno? No zase do jedného pohára. A čo robí ocino vtedy, keď má zlú náladu? Tak reže stromy. A čo toto ti ocino spravil? No? A čo ti urobil ocino? Že zhodil luster a mne naschoval. Nehodil ho na schvál? Nie. Zhodil na teba luster? No ale keď som bol malý. A vie ocino variť? Neviem, len ani kašu. Ani kašu nevie navariť? Kropicou nie, vôbec. A čo vie navariť? Nič. Nič? Ani čaj? Ani čaj. Ani čaj? Nie. Ja, to keby ocino nemal maminu, tak zomre od hladu. Ja vybuchnem. No. Nehnevajte sa, ja by som to všetko pekne zhrnula, dobre? Tríznite dieťa, bijete vareškou, možno aj manželku. Ako to vlastne je? Ako ho bijete? Palicou? Remeňom? Pani Paveléková, ja si skôr myslím, že buď ste ho opili, to je jedna možnosť, ale musím samozrejme povedať, že môj syn je za normálnych okolností, keď nie je pred ním televízna kamera, úplne normálny, solidný mladý muž, ktorý by určite nenatáral takéto veci, ako natáral. A keby ste mu aj ponúkli ten alkohol, tak by asi povedal, že vy ste žartovali, pani Paveléková, to je jeho typická otázka, že predsa alkohol deťom škodí, deti nemôžu alkohol piť. Takže to neprichádza do úvahy. A druhá možnosť je, a to sa teda naozaj modlím, aby to nebola pravda, že trpí tým typickým politickým syndrómom, že keď je politik bez kamery, je celkom normálny, ale keď mu dajú tú kameru, tak niekedy začne rozprávať naozaj aj všelijaké hlúposti. Pozor, kamery idú. Tak sa...